to normálne len obyčajným mobilom, alebo tam máte nejakú aplikáciu? To je normálny foťák na mobile. A k tomu si ale môžete k tomu ďalekohľadu pripevňovať foťák? Nie, je to také zložitejšie, tomu sa hovorí digiscoping tomuto. Len, jak robíme tie kurzy poznávania vtáčich hlasov, tak chceli by sme tam dať aj pohyblivé obrázky, nielen takéto, tak preto sa to snažím, akože keď mám takúto príležitosť a perfektne sa aj ozýva. Brlík.